Na celom území Slovenskej republiky sa budú v sobotu 15. novembra od 7. hodiny ráno do 20. hodiny večer konať voľby do orgánov samozprávy obcí. V Brezovej pod Bradlom sa voľby uskutočnia v priestoroch základnej školy na sídlisku Dolné Lúky. Po preukázaní totožnosti dostane volič vo volebnej miestnosti prázdnu obálku a dva hlasovacie lístky. Svoj hlas odovzdáva volič zakrúškovaním poradového čísla kandidáta či už na primátora alebo poslanca. Na hlasovacom lístku pre voľbu primátora zakrúškuje volič iba jedno poradové číslo kandidáta, pre ktorého hlasuje. Keďže sa v našom meste volí 11 poslancov, môže volič na hlasovacom lístku pre voľby poslancov zakrúškovať minimálne jedného, maximálne 11 kandidátov. Potom vloží volič obidva hlasovacie lístky do obálky a tu vhodí do hlasovacej urny. Ak vhodí do urny samotný hlasovací lístok bez obálky, stáva sa tento lístok neplatným. V prípade, ak sa volič nemôže v deň volieb dostaviť do volebnej miestnosti, môže zo závažných, najmä zdravotných dôvodov, požiadať o hlasovanie mimo volebnej miestnosti a to v pracovných dňoch na telefónnom čísle 034-694-2233. Komornej atmosfére základnej umeleckej školy v Brezovej pod Bradlom otvorili Vernisážov v útorok 4. novembra výstavu Milan Rastislav Štefánik a súvislosti. Táto výstava o Milanovi Rastislavovi Štefánikovi vznikla vlastne na podnet celoslovenskej súťaže, ktorá bude v novembri a bude sa volať Milan Rastislav Štefánik na Prahu 20. storočia a súvislosti. Takže my sme deti motivovali k tomu, aby oni pochopili, kto je Milan Rastislav Štefánik a aby vytvorili práce, ktoré súvisia hlavne s našim regiónom a s tým, čo o Štefánikovi vedia. No a keďže sme chceli tú výstavu posunúť aj trošku ďalej, tak sme ju dokombinovali aj prácami, ktoré vytvorili žiačky z nášho štúdia pre dospelých ktoré reprezentovali našu školu a vlastne naše mesto, nielen školu, na celoslovenskej e, súťaži výtvarné spektrum a mali tam svoje práce, ktoré vznikli v našej škole. Tá výstava bola v Trenčíne, aj krajská, aj celoslovenská a tieto práce tam boli vystavené, čo som veľmi rada, pretože tam naše žiačky vystavovali prvýkrát a pomerne úspešne sa zapísali a pevne dúfame, že aj práce týchto našich žiakov, ktoré sú veľmi pekné, sa tiež v tej celoslovenskej súťaži dobre umiestnia. Žiaci výtvarného odboru zobrazili Štefánika ako generála, astronóma, cestovateľa. Niektorí nezabudli ani na jeho rodný kraj. Mali sme nakresliť náš kraj, kde sa narodil Milan Rastislav Štefánik, čiže Kopanice. Pre našu Brezovu je významná mohyla, kde je Štefánik pochovaný a je na bradle. Tu mohilu a to bradlo som vynačila na mojej malbe. Počas vernisáže dostali deti lístky a označili nimi maliby, ktoré sa im najviac páčili. Do celoslovenskej súťaže, ktorá sa uskutoční v Košariskách, však poputujú diela, ktoré vyberie odborná komisia. Výstavu v Brezovskej umeleckej škole si záujemcovia môžu pozrieť v pracovných dňoch do 17. hodiny do 28. novembra. Minimálne jeden bod si chceli odviesť futbalisti Bradlanu Brezová zo zápasu 14. kola 6. ligy, ktorý odohrali v nedelu 2. novembra na pôde Hornej Súče. Už samotný zlnený a hrbolatý terén naznačoval, že zápas bude náročný na fyzičku, no v priebehu zápasu dokázal hlavný rozhodca svojimi kontroverznými rozhodnutiami, že zabrať dostane aj psychika futbalistov. Brezovania v bielých dresoch nastúpili do prvého polčasu odhodlane, vypracovali si niekoľko šancí, no súper udrel v 41. minúte ako prvý a gólom Martina Krovinu uzavrel skóre prvého polčasu na 1-0 pre domácich. Druhý polčas nezačali brezovania veľmi dobre aj vďaka neodpískanému faulu na Dušana Šlahora v 16. domácich. Tí využili zaváhanie Brezovanov a v 51. minúte už bolo 2-0 zásluhou Nikolasa Horečného. O 4 minúty neskôr úradovali domáci znova, keď Jakub Ondračka zvýšil v 55. minúte na 3-0. V 69. minúte prišla pre Brezovanov ľadová sprcha v podobe 4. golu domácich z kopačky Ľubomíra Zemanoviča. Zdalo sa, že o výsledku je rozhodnuté, no skúsenosti dvoch striedajúcich hráčov na strane Bradlanu dokázali mužstvu dodať potrebnú koncentráciu. Zmena štýlu hry sa prejavila v 73. minúte, keď hlavou znížil na 4-1 Martin Majdlen. O minútu neskôr vystrelil na domácu bránu Martin Žabka a lopta sa odrazila od domáceho hráča do brány a bolo 4-2. Brezovania plných chutí dokázali ešte v 83. minúte vďaka pohotovej petičke Dušana Šlahora znížiť na 4-3. Tlak Bradlanu narastal až do záverečných minút, kedy zrazu v polovici prvej nastavenej minúty odpískal rozhodca nepochopiteľne koniec zápasu, i keď podľa sliedaní a prerušovaní hry sa malo nastavovať podstatne viac. Bohužiaľ však ani rozhorčenie hráčov už nič nezmenilo na konečnom výsledku 4-3 pre domácich.